Takže čaute ľudia, našiel som zase nejakú random hru ako klasicky. Takže idem toto vyskúšať, vyzerá to podľa mňa dobré. Uvidím akože, či to bude dobré. Zatiaľ fyzika auta je akože dobrá, ale uvidím, že nejak sa to auto bude správať inak v tom offroade, lebo zatiaľ to vyzerá dosť dobre. No, malo by to mať 100 levelov, 100 stagey, čož tam hore asi vidíte. Dokedy ste slepí, jak môj kamarát občas. A uvidíme, že na akú stage sa dostaneme. Dneska by som vyskúšal dať aspoň tak, že 50. Tak uvidím, koľko dám. Ja som chcel dať 50, super, no teraz som dobrý. A koľko máme? Máme 600 peňazí. Takže môžeme si kúpiť lepšie autičko. Takže kúpil som toto tu, neviem, že či to ničomu pomôže, ale podľa mňa je určite rýchlejšie, lebo hen to išlo iba 40 mil v hodine. To potom ide trošku viac jak 40 iba. Ale tak podľa mňa rýchlosť tu není až taká teraz potrebná. Som na 10. stage a dneska by som chcel dať ešte 40 plus 10 je 50, takže minimálne 50 stage by som chcel zvládnuť dneska. A no neviem čo mám komentovať, lebo teda akože viem čo mám komentovať tú hru. A no teraz tu idem cez nejakú rieku, alebo čo to je. Jo, kamene. No, tak to už bude kus inší terén, jak iba one. Toto je easy. A no, to som asi nemal takto jumpovať, ale dobre, podľa mňa všetci by to tak spravili. Tu vyzerá inak, toto keď som what the hell, čo robí tá hra? What the hell, dobre, to je jedno, plňam si znovu auto. Áno, toto chcem. Podľa mňa je to dosť dobrá hra. Neviem, potom vám do popisku, teda do názvu videa vám hodím, jak sa tá hra volá, tak si to môžete potom zahrať. Ak budete chcieť. No, poťahaj auto. Fiat More alebo čosi. Jo, teraz som skoro zahučal do vojdu. Taká typka random. Mohla by akože celkom, pretože no super akože. Prečo mi to dáva more? Mám 1800 peňažkov. Čo si môžem kúpiť? Tu sú aj iné auta. Pozor. By som si asi našetril 6000 na toto auto za tých 6000. Potom to vyskúšam. No tak, toto je úplne že super. Že nič nevidím. No, toto by už mohlo byť kúsok lepšie, neviem. Ja to nechám zatiaľ v default. OK. Ja by som to mal najradšej pod tými kolesami, ale možno vám to bude vadiť. Mne to nevadí, keď budem aj takto hrať. Akože táto typka to celkom dosť odflaká. Prejde to, čo nevie, normálne takto a si spavne auto. To by som normálne zakázal. Každý, kto by to robil, tak by som dal ban, kamošak, ale uhni s tým oným. No tak teraz som skoro zase spadol. Jak môže niekomu prísť toto úplne ťažké, však to je úplne easy. Nechápem. Normálne.
Môžem prejsť? Ne, nemôžem prejsť. No super, benge. No tak akože super. Takže idem naspäť. Vy ste vedeli, tak ja to nehrám na počítači, ale na PlayStation ovládači s mobilom. Áno, hrám to na mobile, ale tak to je jedno, podľa mňa. A čo som chcel povedať vlastne? No, že hrám to na mobile s ovládačom od PlayStationu. A hrá sa to podľa mňa 100-krát lepšie ako na mobile bez toho ovládaču. Lebo kamarát to hrá bez ovládaču. Normálne ja som to tak vyskúšal a ja, že čo mám akože robiť? Akože vedel som, čo mám robiť, len sa mi to strašne zle ovládalo. Lebo ja, jak som zvyknutý na ten ovládač PlayStationový, tak už potom som bol taký, že čo to je? Ako to mám veľmi ovládať? Akože keď som chcel ísť doprava, tak som išiel rovno stále v nejakej hre. No a tu som akože spadol, super. Spálnuj. Iba jednu jedinú hru môžem hrať bez toho ovládaču. A to je Car Dealership Tycoon. Možno niektorí to poznáte, možno nie. A je to... Mňa to baví. Mám bratranca, jeho to nebaví, lebo on je taký čudný občas. No, tak tu som akože celkom dobre, tak ja som Sigma, akože super. Renge. Despaňo auto a spálnem ho znova. Čo je, kámo? Prečo mám kolesa v zemi? No to je jedno. Si to auto asi musím znovu spálnuť tu. Tak. Nejaký driftík, kámo. Sigma boy. No, ja neviem, čo budem zajtra hrať. Vlastne toto budeme zajtra hrať. A ak budete chcieť, môžeme natočiť aj nejaké videjko. Napríklad, neviem, nejaké videjko natočíme. Vlastne zajtra to natočím sám, pretože ten môj kamarát, on je taký čudný občas, takže on zajtra asi nepoje von. Áno, už bude to ísť zvonku, ale nepoviem vám, čo budeme robiť. Vlastne ja pôjdem, pretože s ním ja nepôjde. No super, akože spadol som. No to je tak, keď nečumíš na cestu a spadneš. No super, to je super, akože to není super. Tí ľudia takto nemôžete čumieť niekde inde a do mobilu, hlavne za volantom. Hlavne v reálnom živote, v Robloxe, hej. Tam môžete, tam sa nič nestane. Lebo tam vy nezomrete. Takže, inak pohoda, nerobte to nikdy v živote, v reálnom živote, že akože idete zomrieť. Nie, to nerobte. Dobre, ja už od tejto témy idem preč, pretože je YouTube. A no, kámo, ja som v lese. A v strome nabúraný. Mám stage 42. No, toto nebude vôbec ťažké. Easy úplne najviac na svete. Tak není. Pretože som spravil tú najväčšiu chybu na svete. Tak. Musím to balancovať hlavne. Ja som tu predtým vlastne išiel plný plyn. Teraz to budem tak balancovať. Keď pôjdem dole, tak môžem dať kľudne aj plný. To sa nič nestane. No, tak to auto akože, hej, to auto to nevidie. Ale ja si poradím. Tak ne. Asi. No, jasné, že si poradím.
Wow, kámo. Bolo to také ťažké? Nie. Ja ani nejsem žiadny offroadový človek, ale ja proste viem, ako musím to auto ovládať v takom, že offroade. Dobre, ja už dojazdím týchto 5 stagí. Tomto typkovi to nepríjmem, pretože nechcú ďalších friendov. Pretože mám asi, že je strašne veľa. Niečo pri 100. No. A dajme tomu, že za chvíľku už to videjko bude končiť, pretože sa mi chce ísť. Chcem ísť oddychovať a kúkať nejaké, neviem, videjka random. Easy. Yo! No. A ja by som asi sa už s vami lúčil. Vidíme sa zajtra, tak čus.